Krásne nedeľné ráno, máme za sebou úžasný koncert Piotra Rubika, The Best Of. Ja vítam Petra medzi nami. Cześć, dzień dobry. A my práve teraz ideme žrebovať úžasné ceny, medzi ktorými je napríklad aj špeciálne CD-čko Piotra, Best Of, ktoré vám bude zaslané. Čo bolo vašou úlohou, aby ste mohli vyhrať tieto úžasné ceny? Odpovedať správne na našu otázku, ktorá znela, koľkýkrát Piotr vystúpi so svojím koncertom tu v Košiciach. Môžeš nám povedať, ktoré raz tu jesteś? Tu jestem czwarty raz. To znamená, že správna odpoveď bola štvrtýkrát. Všetci tí, ktorí ste správne odpovedali, sa nachádzate aj na našom zozname, ktorý je na našej stránke www.čokdej.sk a my práve teraz prejdeme priamo k žrebovaniu. Aby som vysvetlila, tylko vylosuješ numery i povieš kolor i numer. Okay. Ja zaraz poviem. Już mogę? Tak. A ideme od tých posledných cien, čo sú vlastne naše podpisové karty. Kolor różowy, numer 81. To znamená, že prvú podpisovú kartu a našu šáločku získava číslo 81 a má napísané len meno Monika. Ideme ďalej. Môžeš druhý. Okej. Monika. Też różowy, 55. 55. Beáta z Buňáková takisto získava podpisovú kartu a našu šáločku. Jeszcze raz? Tretí výherca. O, zielone. 32. Číslo 32 je Radoslava Tomková. Štvrtú podpisovú kartu. Różowy, 44. Štvrtú podpisovú kartu získava slečna alebo pani Edita Šintálová. A poslednú podpisovú kartu 56. a poslednú podpisovú kartu získala číslo 56, čo je Mones Mado. Ideme na ďalšiu cenu a to sú naše trička a cenučko. Zielony, 13. A číslo 13 je Milan Šudák. Jeszcze? 29. Číslo 29 je Martina Siváková. - 91. A 91 Martina Ďuricová. Ideme ešte ďalej. Stále pokračujeme. 19. 19. Číslo 19 je Lucia Mitrová. A posledný, ktorý získala podpisovú kartu a šáločku je Dziesięć. Rúžová desiatka a to je Dana Stanovčáková. A teraz ideme určite na tie najzaujímavejšie ceny, čo sú 3 CDčka. Takže to bude veľké napätie. Prvý album získava číslo, za ktorým sa skrýva meno. 24. Prvý album získava číslo 24, Jan Vaňo. A druhý album je číslo 39, Miroslav Šprocha. A posledný album 54. číslo 54, trošku napätia, Silvia Mrázová. Tým sme vyžrebovali vlastne všetkých našich výhercov, ktorým srdečne blahoželáme, vaše ceny nám budú poslané v priebehu tohto týždňa, čo najskôr, aby ste sa z nich mohli tešiť. Ja veľmi pekne ďakujem Piotrovi za krásny zážitok aj včera, aj dnes za vyžrebovanie všetkých cien. Nezabudnite, že všetky informácie nájdete aj na našej stránke www.čokdej.sk a taktiež nezabudnite, že najviac zábavy je len u nás a samozrejme s Piotrom. Ešte raz ďakujem. Dziękuję bardzo.